Kora, nos! Čo bude prvý? Už prišla na to, že ma to bolo predtým chvíľu, ona nevedela, že aj ona má na notu. Prišla na to. Že má plieskať. Korisko. Kora. Prišla na to, že má plieskať, ne? Ale to už robí zle? Sargonový hrísť. Kde má ešte Sargon? Kde má Sargon smotanu? Jo. Koriska. Kora. Poď sem, poď. Pozor mača. Všade máš. Ukáž double tesáky. Double caniny. Tam sú, no. No tak ešte tak. Ešte prišli na masterpiece, ako to zvládnu. Si. Kora, Sargon. Kora nevie, že máš lavačku. Sargon už prišiel, no. Ona sa bude odchývať. Si dobrý, no. Súsve. Kora. Kora. Jasné. Ty to neotieraj, ale. No. Toto. Čo tam je? Tam je bere. Makáč toto. Ona nevie. Nikto neotieral tie ručky. Sargon sa sústredí, hej. Dobrý, no. No jasné. Ešte máš, no? Kora. Nie. Máte na dosah, no. Korisko. Kora. No tak, to je pečka, už nemám. Kora. Ježišmaria. Ale šmykaj. Ty si veľký expert veľký, aha, už som vyliala aj olej na oný. Už padala. Popadalo vám na zem, už padala, že ona má. Predtým si normálne dal. Šaro. Hobuda. Kora. Kde máš šlahačku? No bože, psi. Venku máš rakety. Čo? Dobre. Korica.